Novodobá podoba avšak pod pôvodným názvom Slávnosti bratstva Čechov a Slovákov na Veľkej Javorine bola obnovená v roku 1990, keď na tomto vrchu vyrástol symbolický pamätník česko-moravsko-slovenskej vzájomnosti. Tradíciu spred niekoľkých rokov sa oba národy rozhodli dodržiavať nielen v lete, ale aj na konci roka, kedy spoločne zapaľujú vatru priateľstva. Vzhľadom na to počasie je tu ľudí viac, ako sme očakávali, pretože odhadujeme okolo tých 200-300 ľudí sa tu dneska nachádza. Ale keď to počasie vyjde, tak v priebehu toho dňa tu mávame aj 5000 ľudí. I keď nám z pevokolí z Moravy neprišli, skalní, ktorí prišli a chodievajú tradične na toto podujatie, nám pomohli a zaspievali sme si českú a slovenskú hymnu, tak ako každý rok. No, toto miesto pre nás znamená to pre Čechov a Slovákov taký spoločný bod, kde sa už aj teraz bavíme svoje, stretneme a tí vzájomné vzťahy, čo boli predtým, stále sú živé. Přišli jsme sem, protože sem chodíme asi už šestým rokem a moc se nám to líbí, neodradilo nás ani počasí. Na Javorinu chodíme takto na Silvestra už dlhé roky, preto aj sme sa stretli jak Slováci, tak aj Češi. Troška si zaspomíname, pospievame niekedy, povyprávame sa, no to je niečo nádherné. No. Ja s tým nemám absolútne problémy, ja som totiž Čech, narodený v Plzni, bývame od 50. roku v Trenčíne. Prišli sme sem s deťmi sa posankovať a taktiež sme využili príležitosť, keďže tu býva každoročné stretnutie Čechov a Slovákov, pozrieť si, ako to tu nám vyzerá. Prišli sme sem, aby sme sa zbavili a posankovali s mojim bratom. Češi idú, aj když je takhle. Áno, za každého počasí. Hej. Nic nás neodradí, nic. Je tady vždycky veľmi púvomná atmosféra. Ať se jedná o guláš, ať se jedná o tu gořálku, samozřejmě každý domácí, Slováci se chválí svýma, naše strana se chválí svýma výrobkama, takže tady dobře. I když počasí je obšidné, v loni krásně azuro, letos fouká, mlha, ale proto to neděláme kvůli počasí, scházíme se kvůli dobrým lidem. Teď před pár dny uplynulo 10. výročí od otevření šengenského prostoru, kdy jsem s hejtmanem Juránkem a s Robertem Ficem řezal tu hraniční závoru a to nás spojuje dvojnásob, protože pokud Evropská unie nebude schopna bránit svoji vnější šengenskou hranici, tak možná, že budeme tvořit my tu vlastní, ale doufám, že ne mezi sebou. Že tady zůstane ten prostor otevřený tak, jak je. Takže je mnoho důvodů, proč jsem tady. V batušku mám slivovici, takže se na to moc těším. Na holubího chatě byl připravený pro turistů aj chutný pečený bík. Každý rok na Silvestra pečeme už tradičné bíka pre návštevníkov holubieho chaty a všetkých turistov, ktorí na Silvestra zavítajú na Veľkú Javorinu. Nechýbali ani priateľské stretnutia a to najhlavnejšie silvestrovské prípitky, bez ktorých by sa koniec roka nezaobišiel. Takže, na zdraví bratom Slovákom a bratom Moravákom a Čechom. Aj. A na zdraví všem na Slovensku a Čechom. Aj keď počasie stretnutiu Čechov a Slovákov na Veľkej Javorine neprijalo, atmosféra bola výborná, čo dokazuje, že hranica nás nerozdelila a priateľstvo a spolunažívanie medzi slovenským a českým národom bude fungovať i ďalej. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.